Kisková strana Za ľudí sa mala v pondelok pripojiť k dohode o neútočení v predvolebnej kampani, ktorú už skôr podpísali koalícia PSS spolu a KDH. PS spolu, Milan, skratka. Nakoniec sa to skončilo opozičnou fraškou. Zmluva mala byť podpísaná na briefingu, ktorý však bol náhle zrušený, údajne pre nečakanú zmenu programov lídrov PS spolu. Tí sa rozhodli, že dohodu pošlu Kiskovi kuriérom, čo však Kiska odmietol, argumentujúc, že taký dôležitý dokument by mali podpísať osobne a že sa teší na náhradný termín. No to pohne, to vo svete znamenalo toto veľký ohlas. A nie je už to moratórium? Počúvajte, ale mne sa to páčilo strašne. Tá predstava je úsmevná, nie, že pred Kiskovým domom zastane kuriér, to biele auto, vybehne ten kuriér s tou obálkou, Andrej Kiska ju otvorí, prečíta si zmluvu, potom na chrbte tomu kuriérovi ju podpíše, nie to tak býva, nie, že na chrbte, a z okna volá Kisková manželka, prišli mi tieto pánky, akože to aj to ku mne prišiel nedávno kuriér, ja som sa pýtal, lebo som chcel zoznámiť svoju vnučku 7-ročnú s touto funkciou, tak som sa jej spýtal, vieš, čo je to kuriér? A ona povedala, áno, ten, čo kúri.